Hento vzlieta Baruška vzadu, vidíš ho? Nie, pristáva, pardon. To spomalovalo, pristáva. Z Fínska, alebo Finnair. No. Majka, cítiš ten smrad spáleného kerosínu? Z leteckého benzínu? Hej, hej. Poď sa, ako krásne sa pricucne k tomu nebu. Ale cítiš ten smrad spáleného leteckého benzínu? To není ako normálny benzín, to je proste letecký benzín. A už motory vypol. No. Aj tu ďalšie, pozri sa. Pozor, to ide na bajka na vzlietanie. Československá aerolínie. ČSA. Ten si ide takto na dráhu nakoniec a potom uvidíš hore ako ide.